Dnes vám ukážem dom v Ľuboticiach, ktorý má niečo, čo sa z mnohých novostavieb pomaly vytráca. A to je priestor. Stačí vám výjsť na dvor a hneď pochopíte jeho hodnotu. No najprv vám ukážem samotný dom. Spodné podlažie ponúka 5 izieb a vrchné si viete prerobiť ako samostatnú bytovú jednotku s vlastným vstupom. 988 m2 rovinatého pozemku, tu máte priestor na všetko. Bazén, detské ihrisko alebo vlastnú záhradku. Nie každý chce modernú kocku na malom pozemku. Ak patríš k ním, zavolej mi a ja ti tento dom ukážem osobne.